Zdravím všetkých svojkrát svojkrocov, moje meno je Barbie Hongor a vítam vás pri novej rubrike na našom kanále menom Tune My Rice, bro. OK, takže pokiaľ nechápete, o čo v tejto rubrike ide, ide o to, že si vždy vyberiem nejaké auto, respektíve vy mi vyberiete nejaké auto z Need for Speed Most Wanted a ja ho potom vytuningujem a vy ho dole v komentároch ohodnotíte. Takže sériu začínam Mazdou RX-7. Takže dole do komentárov by som vás poprosil na stupnici od 0 do 10, na koľko bodov sa vám páčilo z toho, že 0 je najmenej, 10 najviac. Plus, aké auto by som mal upraviť ďalej v ďalšom parte, takže asi tak. Nuž, a ako môžete vidieť, na túto RX-7 som sa rozhodol dať taký miernejší body kit. Potom vlastne som sa tam rozhodol dať karbonový spoiler a taktiež nejaké 20-palcové disky. Následne som dal ešte karbonovú kapu, 3 slot. Nuž, a to bolo vlastne všetko, čo sa týka tejto časti. Potom som samozrejme ho vytuningoval aj niečo pod kapotou, nech to trošku vyťahne. Nemám však unlocknuté úplne všetky upgrady, čo ste si mohli všimnúť aj pri bodykitoch, pretože ešte nie som na toľko vysoko v blackliste. Nuž, ale teda spravil som to, čo som mal unlocknuté. To auto vyťahne niečo cez 270, keď máte fakt fajn rovinku. Nuž, a potom som sa pustil do ďalšej veľmi dôležitej časti každého dobrého rajsu. A to, že som tam nahodil nejaký ten nádherný lak, krásne vinily, nálepočky, a to by bolo všetko. Každopádne ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa, verím, že sa vám páčilo a nezabudnite like, odber, koment, aké auto a čo hovoríte na toto. Zatiaľ, čau!
peace green. Ice. Revolution Perk on my green hustle king. The super cleanest on the scene. Entire leather master polo boots. And the wood grain lame. I show you how to do the deal. Fruit same flavor as the candy gloss. In the back seat, got a